hovoríme o na druhý počas. Dobré náznaky a tá posledná skupina dosť už bolo také, že sa mi páčilo, hej. Najmä ten prvý počas, takže dosť kriticky sledujeme. Je pravdou, že sme zápas asi nezačali dobre, síce tá prvá štvrtina bola ešte myslím 17-17, ale jednoznačne sme tam strčili strašne veľa lôb, 13 stratených lôb, 3-4 útoky sme zakončovali 1-0 do koša, nedali sme body. Keby sme to premenili, tak možno tých 20 bodov by sme z toho mohli získať. Bohužiaľ opak bol pravdou. A vlastne my sme nejak ani nemenili taktiku hry, ani v druhom polčase, skôr trošku sústredenosti a premieňania situácií. A to myslím, že aj v druhom polčase presne sa toto prejavilo, že tých stratených bolo veľa menej. Začali sme hrať dosť rýchlejšie, začali sme hlavne behať po ihrisku, nejaké vniky, zbierali sme fauly, myslím, že super aj trošku kondične odišiel hlavne ich kľúčové hráčky, ktoré nám spod koša dávali body, takže to potom asi rozhodne. Čiže čo vlastne si dievčatá v druhom polčase uvedomili? Dievčatá si vlastne uvedomili, že nemôžeme strácať jednoduché lopty, trošku viacej kľudu pri zakončovaní situácií, ubrániť ich kľúčové hráčky, ktoré v prvom polčase sa javili ako Hnízdíková s Libičovou, ktoré nie oni nám dávali body, z 35 bodov sme 25 dostali práve spod koša, čiže tam potom bol kľúč po bráne na to, aby ten výsledok bol lepší. Bomba. Čo sa neží? Ja moc